Ahojte, toto je Peťka. Ahojte, to je Miro. Toto je Katka. Čaute, toto je Miro. Obaja sme členovia klubu Toastmaster Košice a týmto vás pozývame na 100%. Podelíme sa s vami o naše osobné príbehy, o to, čo nás na Toastmasteri baví a čo nám pomáha. Miro, čo si Toastmaster teraz dal? Tak Toastmaster mi dal to, že som v sebe objavil takúto extroverciu. Veľmi rád moderujem večery a rád udržiavam atmosféru tak, aby sa tu ľudia bavili. A Peťka, ty čo máš na Toastmaster? No ja mám strašne rada tú pozitívnu energiu, keď prídem na stretnutie a ľudí, ktorí tam pravidelne chodia. Toastmasterov mám najradšej, že idú na 100%. Ty sa zaujímaš o podnikanie. Ako by ti Toastmaster mohol pomôcť v tomto smere? Tak ja si myslím, že Toastmaster je skvelá príležitosť pre každého, čiže je to študent, zamestnanec alebo podnikateľ, preto aby si tu nám mohol vyskúšať veci v príjemnom a priateľskom prostredí. Takisto si budete môcť vyskúšať niektoré úlohy Toastmasteru. Budete tam sa tento víkend? Idem, a ideš aj ty? Áno. No tak to je super. Tak sa tam vidíme. Bude tam na stánok a kopec skvelých rečníkov. Príďte aj vy. Ahoj.